Takže vítam vás pri ďalšom videu. Toto video bude určené také trošku o škole. Určite tieto veci aj vy používate, ako napríklad som chorý, mám teploty, nechce sa mi, zaspal som do školy. Tak, dosť bolo kecania, vrhneme sa na video. Dnes je škola. Dobré ráno, pán učiteľ. Chcela by som sa dneska vypýtať zo školy, pretože ja znám chod do Košíc k doktorovi. Áno, áno. Tak proste ona ide k doktorovi a chcela by som ísť s ňou. Viem, že je dneska písomka. Dobre, kľudne. Kľudne ju napíšem aj zajtra. Jasne, ďakujem, dovidenia. Písomka ma netrápi. Nevadí. Mami, nemusím ísť dnes do školy. Asi mám chrípku. Prosím, mami, ja to dneska nezvládnem. Mám teplotu. Okej, okay. Tak ostan doma, no. 38,5. Oh, yeah. Dneska je škola. Je piatok. Správim si predĺžený víkend. Mami! Dneska na to kašlem, nejdem do školy. Nie, pekne do školy pôjdeš. Áno, tak mami. Žiadne ale, pekne prečo? Pôjdeš do školy. Veď je piatok, môžem si urobiť predĺžený víkend aspoň raz. Ja tu nebudem sa s tebou naťahovať, že ty sa nechceš učiť. Máme 4 písomky. A nič som sa neučila. Mala si sa pripravovať na písomky. No tak. Čo je to teda spôsobiť? Ale mami. A dneska sa nepripravuješ na písomky. To, páčilo. Pekne do školy. A poďme. No tak dobre, no. Ježiš. To by bolo dnešné video asi všetko. Ak sa video páčilo, nezabudnite dať like. Ahojte.